Je tetovanie bezpečné? Naozaj neboli a môže ho robiť ktokoľvek, kto vie kresliť? Na aké netradičné miesta sa ľudia dávajú tetovať a o aké motívy je v Nitre momentálne najväčší záujem? Na tieto, ale aj na ďalšie otázky ohľadom tetovania, ale aj o angažovaní sa v pomoci psíkom nám prišla do nitrianskych rečí porozprávať nitrianska taterka Zuzana Bolišová. Zuzana, vítajte u nás. Dobrý deň. Som veľmi rád, že ste prišli. My to dneska natáčame nedeľu, priatelia, to sa nám ešte nestalo, lebo sme museli zladiť dokopy termíny, ale však o to lepšie, takže vy to počúvate v stredu, takže keď je to v rádii, tak je streda 11. hodine, je to premiéra, alebo pokiaľ to nestihnete, tak v repríze stredu a štvrtok o 18. hodine na vlnách Rádia v Nitre, alebo keď si to chcete vypočuť len tak popri ceste nejakým autom alebo niekedy večer, tak nech sa páči, je to na podcastových platformách. No a keď nás chcete vidieť, teda dneska samozrejme hlavne Zuzanu, nie mňa už poznáte, tak nech sa páči na YouTubeovskom kanáli Nitranské reči. No, dobre priatelia, takže poďme do toho. No, Zuzanka, tetovanie, to je také stále pre veľa ľudí, možno, že trošku ešte naporí taká záhada, alebo možno, že také zaujímavé, tak jak ste sa vy dostali vlastne k tetovaniu? No ja som kedysi dávno rozmýšľala nad tým, že chcela som mať taký punkový bar, kde budú koncerty, kde sa budú ľudia stretávať. Pri jednom samozrejme aj piercingy a tetovania sa robiť. No človek sa dostane do reality, zistí, aký potrebuje kapitál. Tak som tento sen zahodila, vykašľala sa na to. Ale keď som mala takých 20 rokov, podarilo sa mi našetriť nejaké väčšie peniaze troška. A rozmýšľala som, čo s nimi spraviť. A napadlo také príjemné starosti, keď máte našetrené. Práve vtedy ma napadlo, že skúsim si aspoň časť tohto sna splniť. Tak som si kúpila prvú mašinku. Prišiel jeden tater ku mne domov, ukázal mi veci, čo robiť, ako robiť, čo na čo funguje. Sú to predsa len také veci, čo bežne človek s tým nepríde do styku. Áno. A potom už som len začala. Prvé razy, asi 2-krát. No čiže, počkajte, prepáčte vás zastavím, čiže vy ste normálne, teda nemali ste nejaké také, že školenie od niekoho, nejakej, ja neviem, firmy, ktorá to robí, normálne nejaký známy vás to nejak naučil, alebo to aj tie základy. No, tak určite základ, lebo to školenie tiež stojí veľa peňazí a človek, keď nevie, či sa mu to bude páčiť, či mu to pôjde, tak je to taká vyhodená investícia potom. No dobre, ale tak či tak musíte mať minimálny vzťah k nejakému, ja neviem, kresleniu, alebo čo je to? Lebo napríklad ja, kebyže kreslím túto ruku, tak z toho je, ja neviem, nejaká možno štvorec a z toho 5 paličiek, tak vy ste asi na to lepšie, že? Predpokladám. Áno, určite od malička som kreslila, ale tiež človek sa to vie prakticky aj naučiť cvikom. Zase kreslenie, tetovanie je troška iné, takže nevylučuje sa aj to, že človek nevie kresliť, tým pádom nemôže tetovať. Takže je to o tom cviku. Pokiaľ človek tetuje čím viac, tým lepšie to vie, tak ako pri rôznych iných veciach. Či už hrá na gitare, alebo niekde inde na nejakom nástroji, tak čím viac cviku, tým lepšie to vie. Tak ako pri všetkom, jasné. Takže, ale teda základ bol taký, že nejaké predsa len to umelecké cítenie ste mala. Áno. No dobre, a teraz ešte sa povedzme si, že čo to vlastne to tetovanie ako také je, lebo veľa ľudí príde z dovolenky, má tú henu, dobre hovorím? Hej? Áno. No to je zase niečo úplne iné, čiže čo je toto vlastne to tetovanie, alebo nejak tak skrátke nám to možno popíše, že čo sa vlastne udeje s tým našim telom, keď sa u vás dá potetovať, tak to povedzme. Vlastne ono sa tá farba aplikuje pár kúsok do kože, vlastne ani nie 2-3 mm. Je to naozaj také povrchové škrapkanie, ktoré teda nie je najpríjemnejšie pri tej dlhodobej činnosti, ale aplikuje sa pod kožu, následne je veľmi dôležitý proces hojenia, pretože veľa ľudí si myslí, že príde z tetovania, príde na tetovanie, vráti sa, má pekný obrázok a ten tam tak zostane, ale pokiaľ človek naozaj zanedbá tú starostlivosť, tak vtedy môže nastať veľký problém. Tiež aj pri tom tetovaní, pokiaľ je vykonávané nesprávne, alebo nazvieme to moc drsne, alebo zlou technikou, vtedy môže tiež nastať problém, lebo tater môže tiež spraviť to, že natetuje to príliš hlboko, alebo používa nesprávnu dezinfekciu, nesprávne nástroje a vtedy tiež môže nastať problém. Takže možno, že zo pár ľudí tak trošku nalákali. Tak... No, dobre, ja sa spýtam, teda sme podali viac vecí, ale teda keď sme ich už načali, čiže
Čo znamená, že alebo ako sa človek má postarať o to tetovanie, keď príde teda zo štúdia. Teda čo všetko má tak približne dodržať, lebo keď ste vravili, že je to dôležité, tak si o tom povedzme. Každý tatér má inú techniku práce, tým pádom aj tá technika starostlivosti sa môže líšiť. Takže ja poviem, čo sa deje u mňa. Dobre, jasné. S tým, že samozrejme poslucháči môžu mať iné inštrukcie od svojho tatéra. Tak ale podobné to asi je. Áno. Základ je nechytať si to, pokiaľ je to tetovanie čerstvé, tak hneď si to nechytať. Ja to vždy zabalím do takej fólie, ktorá je tam 5 až 7 dní a človek prakticky nemá čo tam pokaziť. Je to vhodné aj pre pracovníkov v stavebníctve alebo v prašnom prostredí, kde by to... nedostala špina? Alebo áno, presne. Nejaká infekcia možno? Či? Infekcia, špina, zápal, tiež si to môžu poškriabať. Tiež aj mamičky s deťmi, keď sa dávajú tetovať, tak dieťa zbada tetovanie, wow, niečo farebné a už idú capkať, slintať a všetko. Takže tá folia je taká univerzálna, ale tiež nie pasuje všetkým, pretože každé telo, každá koža je iné. Takže v 90% prípadoch používam tú fóliu, človek to tam má 5 až 7 dní zabalené, samé to dokáže cez tú fóliu dýchať, takže ľudia sa nemusia báť, že by sa to zaparilo a že to nedýcha, ale samé sa to dokáže hojiť. Keď sa tá fólia dá dole, tak po tých 5-7 dňoch je už zväčša zahojená a také 2-3 dní sa o to postarajú štýlom, že si to umýjú 1-2 krát denne pod prúdom vody, umýjú si to antibakteriálnym mydlom, opláchnú, osušia a natrú nejakým krémom špeciálnym, čo im buď ja dám, alebo teda odporúčam, ktorý je dobrý. Dobre, lebo viem, že tento krémik moja manželka používa, pretože moja manželka vlastne bola u vás, tak sme sa k vám vlastne dostali, lebo manželka sa dáva tetovať a teda nie. Dobre. Zatiaľ. No, takto. Mne hovoria moja manželka, lebo už aj môj synátor, keďže už má 20, už teda má nejaké tetovania, hej. A moja dcera teda ešte nie, lebo má 17. Ozaj, je tam nejaký limit pre vás, že môžu sa aj mladšie ako 18 alebo 15, alebo je tam nejaký limit? Do tých 18 potrebujem povolanie rodiča. Toto som myslel, takéto čosi, hej? Nestačí mi papierik, ktorý si chalanisko, alebo teda dievča môže podpísať aj samé, ale treba, aby rodič prišiel priamo do štúdia. Fyzicky to takto kontrolujete, to je super. Treba, lebo nepotrebujem, aby nejaký naštvaný otecko alebo mamička prišli do štúdia, lebo predsa len sú oni zodpovední stále za to dieťa, aj keď v tých 17-18 už tie deti rozmýšľajú niekedy, ale niekedy ešte nie. Niekedy nie. No a aby som sa vrátil ku mne, tak ja hovorím, že asi dám vtedy vytetovať na bicep, keď ho budem mať 55, čiže ale so svalmi. Hej. Tak to asi mi nehrozí, takže im potetovať dajú sa aj svaly vytetovať, že také tiene by som vám tu dala. Že by som bol konečne svalnatý? No, aj na brucho, také tehličky, to by šlo. No ja nemám tehličky, sa hovorí, že mám taký kváder. To by nevadilo, to keď robíme tiene, to bude vyzerať jak tehličky. To vážne? No dobre, čo keď náhodou schudnem? Tak to nemôžete. Musíte pracovať ďalej na svojej postave kvádrovej. Priateľa, toto je úplne úžasné, čo som sa práve dozvedel, že vlastne ja nemusím cvičiť a budem normálne, že vytvarovaný a fešák. Takže konečne budem na kúpalisku, že k svetu, hej? Toto je výborné, priatelia. Ja si myslím, že teraz budete mať o 100% viac ľudí, ktorí chcú k vám stetovať. Hlavne my takí, čo sme takí ako ja. No dobre. Dobre, poďme naspäť. Čo bol váš prvý obrázok? Čo ste robili? Pamätáte si? Prvý obrázok? No. Fúha, to ste ma zaskočili touto otázkou, ale určite nejaký smajlik alebo niečo úplne také maličké, alebo nejaké srdiečko. Ale asi to, neviem, či nie je hviezdička dokonca, čo mám na nohu. Super. Nie, psia labka. Áno, to som si robila na nohu, na stehno, teraz ma to napadlo. To by samé na sebe? Áno. Hej, tak to trošku také komplikované, nie? Či v pohode? Tak človek nechce pokaziť niekomu inému kožu. Keď to robí prvýkrát, je to také neisté ešte. No, to je pravda, no. A to ste si dali nejak len tak na nohu, že sa to dá poprípade prerobiť ešte. Áno, presne. Je to na stehne tak na vrchu, že keby aj sa to nepodarí, tak zakriem to aj kraťasmi, aj plavkami, takže... Dobre. Inak tá psia labka to potom budeme sa rozprávať o vašom vzťahu k psíkom, čo trošku teda má aj spoločné s vašim tetovaním, ale toto je už ďalšie spojenie s tetovaním, tak sme sa práve dozvedeli, takže k tomu prídeme. Dobre, no ale ešte sa chcem spýtať jednu vec, lebo niektorí ľudia, teda keď
keď sa učí tetovať, tak sa učí na nejaké umelej koži. Alebo čo to je tá umelá koža? To som sa niekde dočítal totiž. Áno, väčšinou sa používajú teda umelé kože, čo sa dajú kúpiť v tých špecializovaných obchodoch, alebo dá sa aj na bravčové a tak, ale väčšina Taterov vám povie, že na to sa nedá tetovať. Je to úplne niečo iné ako klasická koža, ktorá reaguje, ktorá je živá, ale tá umelá koža je to ako keby taká silikónová A4, kde ľudia sa majú učiť tetovať, ale reálne je to veľmi zložité a komplikované. Dokonca ja som to nedávno skúšala, lebo prišiel jeden známy a chcel sa teda naučiť tetovať, no skúšala som a dopadlo to katastrofálne. Takže treba mať na to veľkú trpezlivosť a podľa mňa určite treba skúšať aspoň na tej bravčovej koži. To je také jednoduchšie na nej sa niečo naučiť, ale stále je to o 100% iné ako tá klasická, reálna, ľudská, živá koža. Alebo potom skúšať na sebe, jak si to vyskúšala. Áno. Alebo potom na frajerovi, alebo na manželovi poprípade, keď sa na to dá. Začiatky sú ťažké, dobre. Buď na veľmi dobrých, alebo veľmi zlých priateľoch. Veľmi zlých, to je dobré. No. Stále sa dá ešte aj teda opraviť nejaký ten obrázok, že? Čiže stále ešte, keď vyšlo takéto. Dobre, deje sa vám to, že ľudia si chodia dávať opravovať? Určite, Či už teraz z dôvodu takéhoto, že to nejak nevyšlo, alebo kvôli tomu, že už to majú dlho, alebo ako to funguje? Keď to majú dlho, dajú sa tie farby obnoviť. Prakticky ten obrázok, čo tam je, zachovám, prípadne jemne upravím. Ale potom väčšinou sú to po rozchodoch a rozvodoch. Mená. No a takéto veci. Ale tiež sú to veľmi veľakrát tieto nepodarené tetovania, kedy človek precení už svoje možnosti a schopnosti a naozaj vznikajú veľmi, veľmi veľakrát zlé tetovania, čo ja málo kedy poviem o tetovaní, že je zlé, lebo z môjho pohľadu si nemôžem dovoliť hodnotiť prácu iného, ale niekedy je to naozaj katastrofa, dokonca niekoľkokrát to má aj zdravotné následky už potom. No dobrá, to vzniká kedy? Keď to niekto akože robí, že si povie, že však nebudem platiť a urobí si to sám, alebo mám dobrého kamaráta, ktorý vie určite tetovať. Áno, za jedno pivo je to najlepšie, čo môže človek kúpiť. Pokazané tetovanie na celý život. A poprípade, keď sa ide, že na to jedno pivo dá sa viac tých piva, potom sa to ide robiť. Áno, presne, to je tiež takých veľa, že človek sa zobudil a zrazu mal tetovanie. To je zaujímavé toto, hej. Dobre, čiže máte fakt veľa takýchto prípadov? Je toho veľa, ale je tam viacero možností. V poslednom čase sú už takzvané blackworky, dosť zaujímavé a obľúbené medzi ľuďmi. To sú čierne tetovania, kedy človek napríklad má celý rukáv, ktorý už nie je napríklad v móde. Vyšiel z módy a... že má nejaké tetovanie predtým a už ho nechce mať? Áno. Tak myslíte, chce tam niečo, ale chce niečo iné, čo je aktuálne v móde, len to tetovanie už sa dá odstrániť jedine laserom, alebo prerobiť niečím. Len keď je to tetovanie tmavé, väčšinou čierne, alebo také tmavo-modré, tmavo-zelené, tak sa nedá odstrániť, alebo nedá sa prerobiť bledou holubičkou napríklad. Takže keď už je to naozaj také extrémne, ľudia si to dávajú celé ruky, celé nohy začierňovať a následne do toho čierneho sa dajú bielým atramentom spraviť vlastne nejaké ornamenty, vzory, kvety, všeličo možné. Čiže ako keby to pretreli, keď to tak povieme, a na to sa dá na dôvod ďalej. Áno. To je dosť, potom to robíte tiež tým tetovacím strojkom celé, alebo to len nejak natrete? Ľahšie a rýchlejšie by to bolo naozaj natrieť. A to len tak zo srandy, samozrejme. Ale ako je to na Slovensku ešte také extrémne pre tých Slovákov, že veľakrát to nepoužívajú, skôr tak na nejaké menšie časti. Že pokiaľ je to nejaké meno, tak len prúžok na zápestie si dajú čierny a z toho nejaké kvety. Alebo sa potom nerozchádza teda, aby sa to nemuselo prerábať. A tak vždy existuje ešte laser na odstráňovanie tetovania. Áno, to mi povedzte, to som tiež počul, že sa dá odstrániť a dá sa odstrániť, že úplne, alebo ako to funguje? Je to veľmi individuálne. Vzhľadom na to, že každý má inú pokožku a tiež aj ten pigment v tej farbe je iný, takže ten laser naozaj, tam je škála úspešnosti od 1% po 100%. A laserovala som zákazníkov, ktorí jednoducho mali
potom naozaj čistú kožu a potom boli takí, že im to naozaj ani nevybledlo, ani nič. Takže pri tých väčších tetovaniach, pokiaľ treba odstrániť, aby naozaj človek neminul Mailand a zistil, že výsledok je 0, tak sa dajú robiť rôzne skúšky a to už je potom na tom spoločnom dohovore, aké sú možnosti a čo zákazník chce. Čiže toto vy robíte? Takéto? No dobre, tak pekne. No. Čiže keď niekto nie je spokojný so svojím tetovaním, tak si to môže u vás skúsiť dať odstrániť. No, keď to áno. Ako veľakrát stačí, aby to tetovanie o niečo zbledlo a následne sa dá na to dať nejaký krajší obrázok, ktorý nebude byť do očí tým, že je to čierne celé. No dobre, priatelia, máme tu koniec prvej časti dnešnej našej debatky. Dozvedeli sme sa veľa zaujímavých vecí, pre mňa určite teda, že môžem byť svalnatý, som sa práve dozvedel vďaka tetovaniu. No ale v druhej časti sa budeme baviť samozrejme o tetovaní, budeme sa pýtať také základné otázky, kto sa dáva tetovať a koľko, aké motívy, ale porozprávame sa aj o jednej aktivite, ktoré Zuzana má, ktorá sa týka tých psíkov, ale keď to chcete počuť, nech sa páči v druhej časti dnešného podcastu. Mojím hosťom je Zuzana Boldišová, Taterka. Priatelia, sme späť pri druhej časti dnešného podcastu. Mojím hostom je Zuzana Boldišová, Taterka. No a samozrejme rozprávali sme sa o tetovaní a dozvedeli sme sa všeličo zaujímavé. Pre mňa napríklad aj to, že teda môže sa mi vytetovať svaly dokonca, tak konečne budem svalnatý, tak asi budem nad tým uvažovať. No, ale ja som hovoril na začiatku to, že Zuzana má teda aj svoj vzťah k psíkom, ktorým teda nejak pomáha, snaží sa niečo s tým robiť, takže, ale vedech povie Zuzana sama, že ona má teraz takú akciu, čo ohľadne psíkov, takže prosím vás, povedzte, o čo ide. Ide o to, že pred Vianocami, bude to teda tesne pred Vianocami 23. decembra, by som rada podporila nejaký útulok alebo karanténnu stanicu s tým, že budem v štúdiu tetovať čisto len maličké tetovania, aby ich bolo čo najviac, aby bola tržba čo najvyššia. A tým pádom polovicu z tejto sumy, ktorú vytetujem, by som rada venovala psíkom. Tiež to bude spojené s tým, že ľudia môžu prísť, bude to taký deň otvorených dverí, ľudia môžu prísť pozrieť nové priestory, ako vyzerajú, môžu doniesť nejaký príspevok do zbierky pre psíkov, ktoré následne ja odnesiem teda do daného útulku alebo karanténnej stanice. A takto by som rada podporila. Sice sú to Vianoce a tých obdarovávateľov budú mať veľa, ale je to taký pekný čas a človek aspoň už bude mať taký pokoj a kľud a bude mať aj taký dobrý pocit na tie Vianoce, že pomohol niekomu nezištne. Bude sa vám to ľahšie alebo radostnejšie tetovať. Áno, určite. Dobre, keď vravíte, že menšie tetovania, to čo znamená? Budú to tetovania, ktoré sú časovo do takej polhodinky. Čiže nie je nejaká poldenná práca, hej? Áno, treba, aby sa ľudia objednali ku mne, nebude to tak, že niekto príde a dá sa rovno potetovať. Určite tých záujemcov bude veľmi veľa, takže treba si čím skôr zarezervovať to miesto tam, aby vyšlo čas na čo najviacej ľudí. A teda každý niečo priniesie, čo sa dá psíkom ešte okrem tých peňazí, že? Áno, určite. Môžu to byť konzervy, piškoty, môžu to byť obojky, nejaké mosky, prakticky čokoľvek, čo sa zíde v tých útulkoch, len poprosím ľudí, nenoste granule. Je to taký základ. Granule je dosť? Granul určite nie je dosť, ale veľa ľudí kupuje najlacnejšie granule z najlacnejších supermarketov a tie granule proste nemajú tú výživovú hodnotu, ktorej ten psík v tom koterci v zime, v chlade, v daždi potrebuje, aby zostal zdravý. A veľakrát potom majú skôr tí psíkovia zdravotné problémy. Takže namiesto nejakej kvantity je treba vyberať skôr kvalitu. A každý ten útulok alebo karanténna stanica je zvyknutá na iné značky krmiva, takže skôr tie granulky, vždy hovorím, že namiesto toho, aby ľudia kúpili granulky za 10 eur, kúpte konzervy, kúpte piškoty a určite spravia väčšiu radosť ako granule, na ktoré psík nie je zvyknutý. Dobre, no dobre, ale psíkovia, čiže vy máte k tomu zrejme nejaký vzťah alebo týmto zvieratkám a viem, že aj v minulosti ste niečo robili, tak povedzte o tom, aby teda ľudia vedeli, že prečo práve táto akcia. Áno, k psíkom mám veľmi blízko, doma mám 5 psíkov. Koľkých? 5? 5, áno. Takže... No počkajte, ale akých? Musíte povedať aj teraz akože akých?
karasa? Rasy to nie sú to naozaj všetko takí najdusí, väčšinou z útulku alebo taký vyhodený. Tomu sa hovorí niekedy, že PZ-ka, že pouličná zmes, hej? Áno, presne také. Ale takí sú že vraj najlepší. Ja nemám psíka, tak neviem, ale... Tak určite keď sa venuje človek, tak každý pes dokáže byť veľmi dobrý. Čiže vy ste si zobrali z útulku? Dvoch som si zobrala z útulku, tretí bol vlastne v dočasnej opatere u jednej kamarátky pri Šali a dvoch som kvázi tak dostala do dočasnej opatery s tým, že už ich mám 3 roky a oni boli vlastne zachránení veterinárkou pred utratením s tým, že boli to veľkí psíkovia, podobný labradorovi, niečo medzi labradorom, nemeckou dogou, takže dosť veľký psíkovia. Dvaja súrodenci, ktorí naozaj nemali kam ísť a mám veľký dvor, tak som si povedala, že však stratia sa, ale teda ako už 3 roky, keby sa nájde dobrý domov, určite ich posuniem ďalej, ale už sme s nimi tak zmierení. Ja myslím, že by ste neposunuli. Lebo ja mám jedného kamaráta, ktorý takto isto má, myslím, že 3 psíkov. A teda dvaja sú, že fakt, že to sa nedá s ním nič robiť, chuďatka. Nepočúvajú nič, len tam pobehuje. Ten tretí tak ako tak. A vždy, keď k nemu prídem, tak vždy hovorí, už sa ich musím zbaviť a nikdy sa ich nezbaví. A raz dokonca hovorí, že niekto povedal, že jedno si zoberie a povedal, že nedá ho. Áno. Takže to, nie som síce psíčkar, ale takéto príhody rôzne sú. No dobré, ale vy ste ešte robili takú zaujímavú vec, síce už je to pár rokov, takú cestu po Slovensku, kde ste robili nejakú zbierku, tak povedzte o tom, lebo to je tiež také zaujímavé. Áno, vlastne zobrali sme, vlastne vtedy som mala ešte len 2 psíkov, tak tých som zobrala po Slovensku, hodila som ich do auta, dohodli sme sa s útulkami, po celom Slovensku bolo ich tuším okolo 10-11 a zastavovali sme sa tam. Pri jednom to som vlastne chcela spropagovať pomoc týmto útulkom, takže som oslovila mesta, kde útulky nemajú, kde jednoducho ľudia by aj chceli pomôcť, ale majú útulok niekde od ruky. Takže v podstate nemajú ako pomôcť. Áno. Pokiaľ človek naozaj nemá auto a veľakrát z časového hľadiska je to aj s tým autom komplikované, tak tá pomoc je ťažká. Takže zastavili sme sa v tých mestách, kde tie útulky nemajú a tú pomoc sme zaniesli potom do ďalšieho útulku. A takto sme obišli prakticky okrem Záhoria celé Slovensko. To Záhorie sme chceli tiež, ale tamto z toho časového hľadiska už nevychádzalo. Bola to 9-dňová cesta. Spali sme kadejako v aute, v stane veľakrát, keď sme sa stretli s tými ľuďmi, čo priniesli tú pomoc. Dali sme sa do rečí, spravili sme si prechádzku, sadli sme si niekde na nejakú malinovku a kecali sme, nakoniec sme u nich prespali, takže veľakrát sa stalo, že naozaj sme nevedeli, kde budeme spať. Odparkovala som auto, zistila som, že som odparkovala niekde v nebezpečnej časti. A nakoniec som zvihla telefón a za pár minút som bola u niekoho doma, pila banánový koktejl a dala si po 3 dňoch konečne sprchu. Nakoniec celkom dobrodružná akcia. Áno, taký naozaj road trip to bol. Tiež naozaj veľa ľudí pomohlo a dokonca Humenné vtedy sa tak veľmi postaralo o tú propagáciu, že tam prišlo toľko ľudí, že naozaj sme pomaly nemali kde napchať všetky tie veci, všetku tú pomoc, čo doniesli ľudia. No to dokonca psi boli na 60 kilách granul. To tam bolo sedeli v kufri, lebo naozaj už nebolo kde, aj pod nohami sme to mali všade. Tak to je perfektná akcia. Áno, bolo to super. Naozaj chceli sme propagovať aj to, že so psíkmi sa dá chodiť na dovolenku, netreba ich nechávať doma sami, ich prípadne s tým, že niekto ich raz za deň nakrmí, ale že dá sa ísť po Slovensku, dá sa s nimi sadnúť do reštaurácie. No a sú už takto otvorené tomu reštaurácie? Určite áno. Ako nehovorím, že všetky, ale väčšina áno. Zákon to už umožňuje? Áno. A hlavne v lete alebo jarné letné obdobie zvyčajne nemá nikto problém, keď niekto na terase sedí so psíkom. Tá jeseň, zima je horšia, ale určite sú už aj na to pripravené podniky. Takže v tomto sme na tom relatívne dobre, hej? Áno. Dobre. Určite sú tam nejaké medzery, ale... Vždy sú nejaké medzery, vždy sú. Hej. Dobre, takže povedali sme si o tejto akcii, ale poďme teda naspäť k tomu tetovaniu, tomu teda, o ktorom sme sa začali na začiatku baviť. Bavili sme sa teda už o viacerých veciach, ale teda poďme teraz na také klasické otázky, že vy
Vy už koľko tetujete? Ako dlho, keď sa môže spýtať? 11 rokov. 11 rokov. Je nejaký rozdiel v tom, že kto sa dával tetovať pred 11 rokmi a kto teraz? Možno, že ja neviem, viac muži, viac ženy, alebo dá sa to nejak porovnať? Zmenilo sa niečo v návykoch Slovákoch, čo sa týka? Ani nie. Ani nie? Ono hlavne za ten čas je iná tá klientela. Keď človek začína a má 20 rokov, tak je rád, že niekde na koncerte stretne nejakého kamaráta, ktorý... A poď sa tetovať? Áno. Ale časom už keď človek sa vypracuje a snaží sa teda robiť lepšie a lepšie tetovania, tak aj tá klientela sa zmení. Zase nechcem to deliť na nejakých chudobných, bohatých ľudí, ale... Keď to tetovanie vlastne zabije mnoho času, dá mnoho práce, tak je aj drahé. No veď každý rok za peniaze to je úplne v poriadku. Áno, ale vtedy si to už nedovolia tí ľudia, ktorí, tí študenti napríklad, lebo sú tam obmedzené financie, takže naozaj závisí tá klientela od aj takej spoločnosti, kde sa pohybujete. No, čiže nie, ale za tých 10-11 rokov sa to nezmenilo v tom, že by vtedy, ja neviem, sa dávalo možno viac mužov, viac žien, alebo nejak tak. Nie. Je to tak asi približne rovnako, dobre? Dobre, čo najviac fičí v Nitre? Dá sa tak povedať? Nitre? No. Určite nekonečno a srdiečka. Čo je nekonečno? Taká ležatá osmička. Je tak ako nekonečno, a to fakt? To má strašne veľa ľudí. To asi každý Tater na Slovensku, možno aj v Čechách odpovie, že nekonečno a srdiečka to ide vždy. Delfíny? Delfíny asi už nie. Dobre. Ale ako proti gustu. Jasné. Ono skôr tie štýly sa potom menia. No, štýl v čom je? Ako v akom zmysle? Že štýl? Sú rôzne, jak napríklad som spomínala ten blackwork, to sú tetovania, ktoré sú prevažne čierne. Môže byť trashpolka, to sú také čierno-červené, watercolor, ktoré vyzerá ako keby rozliatá farba, že to sú skôr také farebné. Potom môžu byť dotvorky, také bodkované tetovania. Je toho naozaj veľa, takže aj to nekonečno. A to všetko ovládate, hej? Väčšinu, áno. Musíte. A aj to, čo sa dá robiť bežne, tak sa dá spraviť troška iným štýlom, aby to bolo originálne. Urobiť tak trošku, že krajšie, aby to nebolo... Nekonečne veľa možností. To sme pekne povedali. Dobre, dobre, a v Nitre teda také, že dá si niekto nitranský znak, alebo že slovenský znak, sú aj takéto veci? Sú takéto ľudia? Slovenský znak som... Tuším, že raz možno tetovala, ale to je skôr výnimka, hej? Ale Nitrančania sú veľmi hrdí na svoj toto som chcel počuť, priatelia, počuli ste od Taterky, že Nitrančania sú hrdí, takže veľa ľudí beha s nitranským znakom, hej? Nitriansky znak, Nitriansky hrad, Corgoň, to úplne... To áno, aj veľakrát Kalváriu som tetovala. Ako nehovorím, že je to na dennej báze, ale je toho dosť, takže Nitrančania sú naozaj hrdí. No, priatelia, tak už vieme, čo dáme do titulku. Nitrančania sú hrdí. Dobre, čo takže, alebo je niečo, že čo takže naozaj, že sa potešíš, keď niekto povie, že chcem vytetovať toto a toto. Je niečo také, alebo v podstate to bere, že čo príde, to bude? A skôr mám rada, keď človek príde s tým, že chce vytetovať, dajme tomu, nemusí to byť celý rukav, ale nejaká väčšia plocha, s tým, že má určitú predstavu a píšem ju a nechá mi voľnú ruku. Ja to s ním odkonzultujem, on mi ukáže niekoľko obrázkov, ktoré sa mu páčia, aby som ja zase vedela, aký má on štýl. A následne mu viem niečo navrhnúť ja, prípadne už to robíme tak, väčšinou sú to zákazníci, ktorí sú stáli a už to robíme tak, že počas práce ja to navrhujem. Spravím nejaký kúsok, odkonzultujem. Sú to už ľudia, ktorí mi naozaj veria, takže môžem si dovoliť to, že spravím nejaký kúsok, on je spokojný, odkonzultujem nejaké pokračovanie, pokračujeme ďalej, prídu na ďalšie sedenie a zase to sa deje tým štýlom, že navrhnem toto, on povie áno, nie, troška to uberme, troška pridáme. Čiže skôr tá vaša kreativita v tom asi, hej? To máte tak najradšej. Áno. Dobre, a čo, že úplne, že nerada tetujete? Je niečo také, že je mi zas toto? Asi nie. Nie, nič také, hej? Pre istotu, hej? Aby nejaký zákazník, že je prišiel s tým delfínom, že delfína už nie. Nie, delfínov nie je veľa, takže to je v pohode. Dobre, a čo, tetovali ste niečo naozaj, že veľmi, že netradičné, čo vám tak utkvelo, že nejak, že čo by ste, že fúha? Netradičné, skôr sú to také detské hlúposti, alebo také, že bežný človek nevie to rozoznať, čo to je. Aha. A väčšinou sú to nejaké čmáranice, buď od detí, ale párkrát sa mi stalo, že dve najlepšie kamarátky v detstve nakreslili nejaký obrázok. Bola to bagetka s nohami
A vyzeralo to možno bagetka s nohami? Áno. Akože ako detský obrázok. Tak? Áno. Chápem, áno, dobre. A vyzeralo to možno aj ako arašid, alebo ako zemiak, alebo také niečo, taký zvláštny útvar. A vlastne našli ten obrázok po asi 20 rokoch, tak si ho dali vytetovať. To je pekné zase, že kamarátky takto. Áno. A párkrát sa stane niečo takéto, alebo dieťa, keď nakreslí, to je tiež také milé a rodič si to dá potom vytetovať. Áno, to je pekné. Dobre. A je niečo, čo by si žene vytetovala? Určite nejaké extrémistické znaky, symboly a tak, ale... To ľudia, raz za mnou prišiel jeden zákazník, ale to som odmietla a už sa ani neukázala a odvtedy teda mala som našťastie s takými pokoji. Dobre. No, nemusíš teraz povedať, že úplne presnú sumu, ale že také, že najdrahšie tetovanie, že čo si robila nejak také, že nemusíš presnú sumu, keď sa dá, tak približne. Jeden zákazník to zrovna nedávno tak povedal, že po 1000 to prestal rátať. Ale to sú naozaj také, že zákazník príde raz za mesiac, alebo raz za pol roka, alebo dajme tomu raz za rok, keď sa mu stane nejaké, či už výročie, nejaký pekný moment, alebo zase zlý moment v živote a vtedy si to dá tetovať, alebo pokračuje. A človek to potom fakt, že ani nevníma, koľko to stojí a už to berie ako taký... Ani nie, že minul som na seba toľko peňazí, ale jednoducho, že ako taká... investíciu do seba. Áno. To už je možno taký životný štýl, nie? Dá sa asi tak povedať? Áno. Dobre, priatelia, máme tu koniec druhej časti, no a máme teda pred sebou samozrejme tretiu časť a tam mám tiež pripravený zo pár zaujímavých otázok, ale teda nechajte sa prekvapiť. Priatelia, môjim dnešným hosťom je nitrianska tatérka Zuzana Boldišová a pokiaľ vás zaujal tento rozhovor, nech sa páči, budem veľmi rád, keď nás budete počúvať aj v tretej časti. Priatelia, sme späť, sme v tretej časti dnešného podcastu. Dnes máme takú veľmi zaujímavú tému, venujeme sa tetovaniu. Mojím hostom je Zuzana Boldišová, nitrianská tatérka. Už sme teda prebrali, že naozaj všetko, skoro všetko, ale máme tu ešte zo pár takých zaujímavých otázok. Takže poďme nás po takou prvou otázkou. Akú najdrahšiu zákazníčku, alebo najstaršiu zákazníčku ste mala, alebo zákazníka, neviem. No bola to 72-ročná pani, Fúha. Ktorá si dávala prvé tetovanie a doteraz ma navštevuje a už sú to asi 3 roky. A čo ju k tomu viedlo? Jej vnúčka si dala tetovanie a mali teda veľmi dobrý vzťah. Takto. Tak dala si, tuším, aj niečo podobné ako ona. A vlastne vždy tak raz za pol roka, raz za rok sa tak ukáže. Ale sú to také drobnosti. Ale... Chodia takže spolu? Či sama už chodí teraz? Sama chodí. Sa to zapáčilo? Áno. Je to progresívna babička. Áno, človek, keď už začne, veľakrát povie, že to je posledné tetovanie, ale väčšinou tých zákazníkov vidím určite 2., 3., 4., 5. krát. No dobre, teraz ďalšia otázka je, dávajú sa ľudia tetovať aj na intimné miesta? Dávajú, ale ja to nerobím. Aha, tak to je. Áno, stále si vyhradzujem také právo nejaké práce odmietnúť, tak ako sme sa bavili o tých extrémistických symboloch v predošlej časti, takisto aj odmietam tieto, lebo sú to podľa mňa také zóny, kde by to tetovanie asi už nemalo byť. Ale teda sú občas také požiadavky, niekto príde, hej, dobre, no. Teda niekto iný to asi zrejme robí, neviem, ale teda pýtam sa, hej, dobre. Kto tetuje vás? Teda o tej labke vieme, hej? Ale teraz pozeráme, že ste tak pekne potetovaná na tej ruke, to ste si sama? To mi robil vlastne kolega, čo som vlastne s ním bola v štúdiu. Na lopatke mám tetovanie od jedného chalana z Handlovej. Chrbát mi tiež robil kolega a teraz o pár mesiacov plánujem ísť do Žiliny na tetovanie. A to prečo stále k inému to skúšate, že kto je najlepší? Nie, prakticky záleží od toho, aký štýl. Aha. Napríklad to na lopatke sa mi páčil štýl toho chalana, aký vedel vytvoriť vlastný návrh, ktorý som mu teda opísala a veľmi som s tým bola spokojná tiež. Aj vlastne teraz sa mi narodil syn pred rokom, takže chcem si ho dať zase vytetovať na pravú ruku, takže neviem si to urobiť ja. Jasné. A veľmi sa mi páči štýl tej baby zo Žiliny, takže tá tiež navrhla vlastný obrázok podľa mojich inštrukcií a vlastne mi ho aj následne vytetuje. No, tak
Takže, lebo bolo by to také hlúpe, že ona mi urobí námed a ja prídem ku kolegovi, že tak mi to správ lacnejšie. Tak bolo by to efektívnejšie, ale tak jasno. A podľa mňa ste tam určite rada, že vidíte niečo iné, ako to robí, že? Áno. A ono, každý Tater má taký svoj štýl. Je to, keby to som sa chcel spýtať, že dá sa, alebo že vy viete povedať, že ktoré ste vyrobili tetovania? Veľakrát si pamätám, že veľakrát si nepamätám toho človeka, pamätám si to tetovanie, ale už naozaj, ak to robím 11 rokov, tak veľakrát sa mi stane, že jednoducho vynechá, že nespomenie si ani na toho zákazníka, čo ma teda dosť mrzí. No tak pri 11 rokov som to vôbec nevidel ako problém. Len som skôr myslel tak, že či je to nejaký, že ako keby, že rukopis, alebo neviem, že či sa to dá tak, dá sa to tak približiť. Pokiaľ sú to také osobitné návrhy, že nie je to zrovna to nekonečno, alebo len nejaký nápis, tak viem si určiť, že áno, to som robila ja, alebo v Nitre poznáme tie práce medzi sebou, že keď už vidím niekoho, kto mi napríklad donesie obed, tak viem, že ho tetuje tento a tento, bez toho, aby niečo povedal. No dobré, keď je takto, keď tak ľudí sledujete, možno teda pri tom obede alebo niekde na kúpalisku, tak je tak pozeráte z takého profesionálneho hľadiska, že tento to má dobre, alebo tak. Je tam taká profesionálna deformácia už? Väčšinou si to moc nesledujem nejako. Priateľ by vám povedal, že ja som veľmi nevšímavý človek. Ale keď je niečo naozaj pekné, že mi to udrie do očí, vtedy si to tak poobzerám, veľakrát sa aj opýtam, či si môžem pozrieť bližšie. Prípadne opýtam sa, kto to robil. Ale väčšinou fakt sú to také menšie tetovania, čo majú ľudia, že nie je toho ešte tak extrémne veľa. No a spýtam sa teraz takú zase ďalšiu vec, už sme to trošku, neviem, či sme to začali rozprávať, že hovorí sa, že to tetovanie teda bolí. Tak bolí alebo nebolí? Ako koho? Zase moja asi klasická otázka tento deň, že je to individuálne. Áno, však uznávam, hej. Ale... Čiže každý máme aj iný prach bolesti, samozrejme. Áno, ale je to určite znesiteľné. A veľa ľudí hovorí, že je to horšie než lepšie než zubár, že zubár je horší, takže dá sa to určite prežiť. Dá sa to prežiť a záleží tiež, aké tetovanie si ľudia dávajú robiť. Ono pokiaľ je to tetovanie na pol hodinku, hodinku, aj 2 hodinky, tak väčšinou s tým naozaj nikto nemá problém. Pokiaľ je to už tetovanie, ktoré sa robí 4, 6, 8 hodín, alebo fakt zákazníci chcú také dlhšie sedenia, tak vedia, že si niečo aj odtrpia. Ale teda do tých 2 hodiniek, tak je to v poriadku. No ale záleží asi, že na akom mieste tela, hej, lebo že niektoré niektoré miesta tela máme viac citlivé, menej, hej, čiže ktoré je také, že najviac? Možno, že keď boli. Čo, lítko alebo kde? Väčšinou sú to také záhyby ako lakeť z tejto vnútornej strany alebo koleno vlastne nad lítkom znútra alebo rebra, možno kľúčna kosť, také pri kostiach, ale tiež sú to potom vlastne aj zápestie, také, kde je tá koža troška jemnejšia. Ale veľakrát ľudia zostanú prekvapení, že že čakal som, že to bude strašne bolieť a ono nič. Takže... Len ono potom je taká nevýhoda, keď je človek naozaj veľmi vystresovaný, veľakrát môže aj odpadnúť. Čo sa mi teda párkrát stalo. Fakt? A čo potom? Normálne prefackať a tak? No jasné. Ale nie. Zdvihnem nohy, počkám, kým sa zákazník dá dokopy, dáme vodu, pokecáme. On sa troška ukludní a 2-krát po sebe mi naozaj nikto neodpadol. To je dobrá správa. Ale ten stres je veľakrát horší než tá bolesť. Dokonca raz mi jedna zákaznička odpadla z dôvodu, že čakala, že to bude bolieť a ono to nebolí. To bola prekvapená. Bola prekvapená a z toho prišlo nevoľno. Telo bolo nastavené na bolesť a bolesť nikde, hej? Presne. Dobre, ešte keď si spomínali také tie dĺžky toho tetovania, tak na moje prekvapenie si tu hovorili o hodinách, tak aké bolo nejaké také, že najdlhšie? Najdlhšie asi nejakých 13 hodín, keď som tetovala. Ale to akože to nie je v kuse. Mali sme tam 3 prestávky. Také jednu na obed a 2 také kratšie, len na nejakú cigaretku a tak. Tak to už je vážny výkon. To som vtedy bola vlastne v Prahe a tetovala som sestru, boli sme tam časovo obmedzení tým, že som tam bola len na jeden deň. Takže naozaj sme museli stihnúť. Ona vtedy športovala, takže tiež aj tá starostlivosť a následná, keby absolvuje 2-3 krát, tak je to pre ňu také neefektívne. Takže mala na mále, ale vydržala to.
Dobre, a čo by teda človek možno nemal ešte robiť, to už ideme tak sa už idem ľudí poučiť trošku, keď ide tetovať. Je niečo, že čo by nemal robiť? Neviem čo. Či má prísť kľudne, vieme, že nie v strese, ale tak to asi väčšina ľudí v pohode. Je niečo, čo by človek nemal robiť, alebo na čo by si mal dať pozor? Deň predtým by určite nemal piť alkohol. Aha, a to prečo? Lebo krv sa riedi a vtedy viac môže krvácať. Ako mne z môjho hľadiska to krvácanie nevadí. Ide o to, že... Dobre toto. Nie je tej krvi naozaj tak veľa, ako si ľudia myslia. Nie ako pri darovaní krvi, nie pol litra. Nie, to určite. Trošku menej, hej. Ide len o to, že ten obrázok sa potom môže zle zahojiť. S tou kožou sa tiež môže troška horšie pracovať. Tiež keď príde zákazník po nočnej, môže byť takýto problém, že tá krv predsa len viac tečie. Ale ide hlavne o to, že ten obrázok, keď sa hojí, tak ešte 1-2 dní vypúšťa prebytočnú farbu a krv a keď tej farby sa s tou krvou vyplaví viacej, tak môže zblednúť, zostať flakaté a také nepríjemné. A potom vlastne počas hojenia, už po tetovaní by tiež vlastne 24 hodín nemal piť alkohol. A veľakrát si ľudia myslia, že nemôžu piť napríklad kávu a energetiák, ale môžu. To zase lepšie, keď si človek dá 1-2 kávy pred tetovaním, ako príde s bolesťou hlavy, keď je naozaj zvyknutý. Nie je dobre samozrejme 10 káv o 10 ráno mať za sebou. To nie je nikdy dobré, nielen pri tetovaní, hej. Ale teda počas hojenia sa nemôže kúpať, môže sa čisto iba sprchovať, žiadne výrivky, bazény, vlastne ani sauna a opalovanie tiež treba obmedziť vtedy. To všetko správny vás tater. Dostane potom áno, musí vysvetliť, či už ja, alebo teda iný tater, kam zákazník za krásu sa trpí, to chce byť pekný, musí toto všetko zniesť. Áno. Dobre, ja som sa dočítal na vašom Facebooku, že niekedy v júni ste dali, že posledné objednávky na tento rok. To naozaj takto máte vybukované dopredu? Už aj na budúci rok. Už aj na budúci? Takže je stále veľký záujem? Ide o to, že vlastne teraz mám malého syna a som dosť časovo obmedzená s termínmi. Vždy musím zháňať nejaké opatrovanie pre ňoho. Takže je to naozaj tak termínovo veľmi. No dobré, ale aj bez toho asi máte dosť práce, hej? Bolo by dosť. Určite bežne, keď som pracovala normálne, mala som tak vybukované na takých 4-5 mesiacov dopredu tým, že teraz to mám obmedzené a nechcem zákazníkom sľubovať a stále ich posúvať a prekladať, tak radšej im kvázi odmietnem, alebo poviem, že pokiaľ by stačilo v roku 2024, tak sa im ozvem a následne sa aj ozvem, lebo každého si zapisujem. Dobre, takže práce je dosť, to znamená, že ju asi robíte dobre. Ďakujem. Dobre, ja ďakujem veľmi pekne, že ste tu, že ste k nám prišli, že ste si našli čas napriek tomu teda, že máte malého synčeka. Ten čas sme naozaj ladili a Jani prišiel v nedeľu, takže Jani mu tiež za toto ďakujeme. No a priatelia, ja som veľmi rád, že nás počúvate. Môj dnešným hosťom bola tatérka Zuzana Boldišová, moje meno je Rado Pavelka a toto sú vaše nitranské reči. Zuzana, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem aj ja.